Ahoj, naučíme sa farby a počítať. Dobre? Deti, už je tu zmrzlina. Mňam. Majú jahodovú, čučoriedkovú, jablkovú a čokoládovú. Akú si dám? Prosím si jednu jahodovú. Jahodová je červená. Jednu slivkovú. Slivková je fialová. Teraz jednu jablkovú. Jablková je zelená. A ešte si prosím jednu čokoládovú. Čokoládová je hnedá. Mám 4 kopčeky. Červený, fialový, zelený a hnedý. Mňam. Už je tu ďalšia zmrzlina. Mňam. Je tu oranžová, modrá, ružová a žltá. Teraz si prosím jednu pomarančovú. Pomarančová je oranžová. Ešte jednu čučoriedkovú. Čučoriedková je modrá. Šmolková. Ešte si prosím jednu punčovú. Punčová je ružová. Žuvačková. A ako poslednú si dám citrónovú. Citrónová je žltá. Mňam. Ďakujem, už mám o 4 kopčeky zmrzliny viac. Mám oranžovú, modrú, ružovú a žltú. Koľko mám spolu kopčekov? Počítajme spolu. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8. Mňam. Budem sa môcť rozdeliť aj s kamarátmi. Stlačte gombíček vedľa dievčatka alebo si pozrite ďalšie video. Ahojte!